Číslo 11 HPR ako jemný detox. Podporujú prirodzenú detoxikáciu tela, odstraňujú toxíny z pečene a chránia pečeňové bunky pred deštrukciou. Posilňujú správnu činnosť pečene, pomáhajú odtoku žlče, zabraňujú rozvoju zápalových procesov. Čistia a uvoľňujú toxíny z tela. Chránia pred environmentálnymi faktormi, ak niekto pracuje v škodlivom prostredí. A to všetko iba DNA účinných látok z artičoku, koreňa púpavy, ostropestreca mariánskeho, koreňa kurkumy, broskyne, hrozna a avokáda. Nabité zápornými jónmi pre maximálny účinok. Predstavte si jednotlivé benefity týchto plodín a tu sú v koncentrovanej forme v jedinom lahodnom draže zdravom cukríku. Len vylupnúť, vložiť do úst a užívať si skvelú chuť všetkých týchto plodín. Stačí vám jeden denne, jedno balenie vám vydrží na mesiac a kúra 2-3 krát do roka. APL Go Rapid DNA Drops je rastlinná výživa a terapia z buniek rastlín, jediná svojho druhu vo svete, pretože je vyrobená jedinou technológiou vo svete, nazývanou Accumulit SA. Táto umožňuje extrahovať koncentrované účinné DNA liečivých plodín, nabiť ich zápornými jónmi, čo veľmi zjednodušene znamená, že tieto DNA zdravé cukríky cielene v tele smerujú k poškodeným bunkám a reparujú ich. Vzhľadom na fakt, že nejde o liek ani liečivo, sú APL Go Rapid DNA Drops skutočným, unikátnym, funkčným jedlom s priaznivými účinkami na zdravie človeka. Sú pre kohokoľvek vrátane detí. Sú vegánske, bezlepkové, bez alergénov. To znamená, áno, môžu ich aj ľudia alergicky na bylinky. A sú absolútne bez rizika. A samozrejme certifikované po celom svete.